A fakt to chceš ešte raz? Áno, fakt to potrebujem ešte raz. Tak ale nechaj ju vydýchať. Nechaj ju vydýchať. Tak to je šaká. Ja som pohodl. Lebo ťa nevidno. Potrebujem viac detailov. A teraz vážne. Je to moja robota. Chcel som si to s vami zatancovať, ale keby žena zistila, čo všetko dokážem, chcela by to každý deň a to nerisknem. Jaj, Bože, Bože. Ja možno nestihnem synovú besiedku, ale sa vyhovorím na detaily zase.